A postarša gádžina sa ma pýta, Sidona, a od čeho si ty taká múdra? Reku, víte, moja pekná, ja najradšej jím husacú pečenku zalitú v husím sádle. Bez nej nejdem nikde, aj čo to mám nenačatý téglík, kelímek. Môžem vám dať okoštovať na chlebíček. No, ja by som si ju chcela kúpiť. Reku, dobre, dajte 400 korún a chlebíček vám dá gratis ako pozornosť podniku. Stará zaplatila, natrela si chleba, zjedla a o chvíľu vraví, Sida, však za ty peniaze som mohla mať celú hus. Vidíte, pani, len raz ste zjedla, už začína účinkovať. Došla sem domom, Burduš sedel pred domom na lavičke, máme tam kvetinky pekné, prisedla sa si k nemu a vravím, srdéko moje, keď zemrem, daj ma spáliť a popol rosy pod okno na kvety. To pipkinu baču. Zafúka víter a budete mať zas doma. Dobre, Zekiva, už nerdži, lebo zakrípneš. To jeden džokej chodil na koni na rande za frajerku a tá mala jedinú kybu, bola vydatá. A tá konia vždy zaparkoval tak, aby v prípade, keď dojde domov manžel, mohol rovno na neho skočiť z okna ufujazdiť. Raz boli v kúlostivej situácii a v tém na dvere buch. Džokej 2 skokmi preletel cez balkón a z druhého poschodia skočil dole. Panička otvorí dvere, tá stav kôň a vraví, povedzte pánovi, že začalo pršať, budem ho čakať pod kode. Burdu sa ma raz nedelu opýta len tak z ničoho nič. Máš rada dostihové kode? Reku, dostihové, nedostihové, nech len niečo pod zub. Joj, ty len náš rádlo myslíš. Ideme na dostihy. Trolejbus bol obsadený do posledného miesta. A na ďalšej zástavke nastúpila cigánka, v každej ruke veľká nákupná taška a ze 4 detiská. Každé sa aj držalo, kde stihlo. Vstáli, trolejbus sa pohol, oni utekali dozadu. Trolejbus pribrzdil, oni utekali dopredu. Trolejbus pridal, oni dozadu. Na zástavke zastával, oni dopredu. A takto pobehovali hore-dole. Prítržníci vystupovali. A stará vraví, do Boha, však sme mohli ísť aj peši. Prestúpili sme na autobus a vézli sme sa na dostihy. Sedel tam jeden podnikateľ se synom, ukazoval mu všeláke prospekty, ale syn bol takový na Dilino. Moc tému nerozumel. Tatko do neho hustil, pozri, to je to pravé, začneme vyrábať konskú salámu a klobásy, kukni. Tuto posledný model mašina z Japonska. Bez dotknutí rúk všetko vyrobí sama. Z jednej strany strčíš koňa, z druhej vypadne klobása. Tatko, a nešlo by to naopak? A jako naopak? Strčíš klobásu a vypadne koň. Tak taká mašina bola jediná na svete, tvoja mater. Na dostihovú dráhu sme dorazili v poslednej chvíli. Akurát bolo pred štartom kobylých pretekov. Naraz váhovne vybehol taký otreštený džokej, hodil na mňa sedadlo a hijo! Hat, robila sa, čo sa mohla, bola sa druhá. Burduš mi išiel kúpiť limonádovú krachelku a ja sa si prisadla taková zmorená na lavičku k takému smíšnemu manušovi.
Mal okolo seba samé lajstra, brožúrky, papíre. Reku, mladý pán, a čo študujete? Však ste už dosť starí, čo ste sa doteraz nenaučil, už sa ťažko naučíte. Ja musím stále študírovať, povedal. Čerpať energiu. Ja som homeopat. A čo to žere? A on, že léči prikladaním rúk, že má zvláštnu energiu. Myslela, že som cicala veslo, alebo čo. Až poté sa pochopila, čo vlastne chcel, keď mi začal dávať všelijaké smiešné návrhy. Ale o tom vám radšej zaspívam. Žil raz jeden homeopat, chcel ma milovať, pretože mu jeho stará odmietnula dať. Vravím, dočkaj homeopat, bež sa okúpať, smrdíš, preto tvoja stará nechce s tebou spať. Smrdíš, preto tvoja stará nechce s tebou spať. Nespíš som nezabúval, potom zesmutnel, že vraj o takémto niečem vôbec nevedel. Vidíš, homeopat, ty si trubý roh, nepomohel ty pri starej ani tvrdý roh, nepomohel ty pri starej ani tvrdý roh. Báraj si ty homeopat, daj si poradiť, môže se všetkým léky hen dovolejť. Okúp sa, to je pre starú ten najlepší lék, pokiaľ zas dostane chud, hupne na teba hned. Pokiaľ sa jej chud vráti, hupne na teba hned. A hned, a hupky hneď.